drom, neboli Otevřená cesta. To je název nového výstavního projektu romské vizuální umělkyně Emilie Rigové. Zahájila ho v rámci Světového festivalu Kamoro v Národopisném muzeu Národního muzea v Praze. Emilia Rigová je také hostkou dnešního pořadu Tuketalk. Milko, vítej v Tuke TV. Ahoj Alica, ďakujem velmi pěkně za pozvanie. Já jsem ráda, že můžeme být přímo tady ve výstavě, která je rozdělená na dvě hlavní části. A ta, ve které jsme teď, se nazývá Great Masters. Koho ste vybrali z romských výtvarných umelcov, Kto sú pro tebe great masters? Ja by som iba na úvod možno to poznamenala, že výstavu som robila spolu s Petrou Hanákovou, to je druhá spolukuratorka. A je síce zahájenie na kamoro, ale výstavu robíme pre Múzeum rómskej kultúry v Brne a vlastne táto výstava predznamenáva činnosť nového, novej inštitúcie, Múzea rómskej kultúry, teda Centrum Rómov a Sintov v Prahe, ktoré teraz vznikne. Takže iba, iba na úvod. Správne si poznamenala sme v miestnosti, ktorá je nazvaná Great Masters, kde sme sa rozhodli, že vystavíme pre nás také najvýraznejšie autorské kolekcie zo zbierky Múzea rómskej kultúry a vybrali sme Štyroch mužov žiaľ iba jednu ženu, ale takto tak nám, to, tak to nám to vyšlo. My sme vlastne z toho výtvarného fondu vybrali nakoniec práce iba samoukou. To znamená neprofesionálnych výtvarníkov. Takže máme tu možnosť vidieť v tejto miestnosti jednak Ruda Zúrka, ktorého určite všetci poznajú, ktorý je z tejto... Peťky e, najúspešnejší, ako právo mu to patrí. Lakatoša, Juliusa Lakatoša, m, neviem, či verejnosť až tak dobre pozná, ale jeho výtvarný alebo a, prejav, teda výtvarný, aký má, je naozaj možno neobjavený doteraz a tým to sme vlastne s tou Petrou my chceli, aby sme popri tom Dzurkovi a možno Berkym, Jan, Jan Berky, ten je ešte taký rovnako známy, stále žijúci autor, ktorý žije v detve na Slovensku že sme hľadali aj také ďalšie mená, ktoré by vošli do toho povedomia u verejnosti aby sme tu vlastne ako keby tých starých majstrov do toho povedomia dostali, pretože táto výstava podľa mňa mala vzniknúť pred 50 rokmi, že možno by tá generácia nás mladých Rómov, súčasných vyzerala úplne inak, keby sme poznali takúto tvorbu. A mohli sme Od... na nich do národného múzea. Práve, práve, že myslíme si, že táto výstava sa mala udiať už o oveľa dávnejšie, ale zase buďme radi, že ju dokážeme urobiť v roku 2022 čem jsou pro tebe ti starí mistři jako pro, řekněme, vystudovanou umělkyní, výtvarníci inspirativní? My jsme chodili rok a pol do uh, archívu Muzea romské kultury v Brně spolu s Petrou Hanakovou a musím sa priznať, že zo začiatku som naozaj uh, veľmi tuho premyšľala, že ako to postavíme, ako urobíme tú výstavu. predsa len ten môj súčasný vizuálny jazyk je úplne odlišný. Ale ako sme spúšťali hĺbkovo sondy do archívu, tak to, čo mi z toho postupne vychádzalo, je tá naozaj obrovská ich chuť tvoriť a niečo tu zaznamenať. Aj v tých naozaj veľmi slabých podmienkach pre život, že častokrát žijú v materiálnej núdzi alebo v hmotnej a teraz máš si vybrať, že či si kúpiš niečo pre seba na oblečenie alebo si kúpiš plátno na príklada farby. A vlastne vplyvom takýchto vecí si mnoho z nich vytvorilo absolútne relevantné autorské techniky hej, v spájaní úplne pre študovaných ľudí alebo profesionálnych výtvarníkov možno nespojiteľné technológie. Ale každý z nich si vytvoril nejaký autentický svoj vlastný štýl. A to sa v tých autorských kolekciách, ktoré sú tu, jednak v tejto miestnosti alebo v tej druhej miestnosti toho otvoreného depozitáru ukazujú. Jaký byl pro tebe ponor do tých zbírkových fondů Múzea romské kultúry? když si začala vlastně skúmať ty veci, ktoré tam sú. Měla si povědomí o tom, co tam bude? Překvapilo tě nieco? Vieš čo, úprimne sa priznám, že tie prvé mesiace som ako tušila som, ako to je, asi ako to je, tak zaoberám sa touto témou už dlhšie, ale počas tých prvých mesiacov som bola naozaj skľúčená. Ale bola som sklúčená z toho, že som si uvedomila, že my naozaj tu ste starú vrstvu materiálnej kultúry Romov nemáme. Ak ju nemá muzeum, nemajú nikto. Že my sme veľmi rýchle sa vzdali nejakých ambícií vytvoriť nový príbeh alebo dejiny Rómov. Pretože to budú vždy iba aj tak vybrané kapitoly. Vlastne už nikto nikdy neurobí skutočný príbeh alebo dejiny Rómov. Nemáme na to práve, nemáme na to tie čriepky z tej minulosti, nemáme vrstvy tej materiálnej kultúry. Takže všetko, čo sa kedy bude robiť v budúcnosti, vlastne budú iba vybrané kapitoly nejaké, nejakého jednotlivca, individuality, ktorá si to ako pospája. A my sme túto výstavu naozaj venovali jednej špecifickej lokálnej generácii našej Rómov z bývalého Československa. Nově vznikajíci centrum Rómu a Sintu v Praze je zatím víc mentálny prostor, pretože budova je teprve v rekonstrukcii, ale táhle výstava už k nemu nejakým spôsobom odkazuje. Co od něho očekáváš ty jako současný, romský, veľmi významný v evropském kontextu výtvarný umělec? No ja sa samozrejme veľmi teším, že takéto centrum v srdci Prahy vzniká, pretože je to naozaj potrebné a veľmi sa teším, že muzeum takúto možnosť dostalo. A verím, skutočne verím tomu, že to bude priestor, ktorý pôjde podobným ďalším, ktoré budú vznikať príkladom ako sa správať, nielenže voči sebe, ale akým spôsobom možno prezentovať rómsku kultúru, ako o nej rozprávať. Ale úplne v tom primárnom, základnom očakávam a verím, že to bude priestor, ktorý nebude v nejakom smere diskriminovať. Že to práve, že tam si ukážeme, že to, čo sa dialo nám, už nechceme robiť niekomu inému. Uvidíme, čo to všetko prinesie, ale máte tu v Prahe oproti nám na Slovensku máte tu naozaj veľa kvalifikovaných rómskych kultúrnych pracovníkov, takže verím, že tomu novému centru sa naozaj bude dariť. Ty si laureátkou prestižní slovenské ceny Oskara Čepana pro výtvarníky do 40 let. Si hodne známa a tvoříš vlastne i v evropském kontextu a máš i možnosť srovnávať, co vzniká po stránce výtvarného umění té romské provenience v Čechách, na Slovensku, v Európe. Dá sa to nejak srovnať, sú témata, ktoré sú specifická viac pro Česko, Slovensko, nebo naopak pro iné časti Európy. Ja si myslím, že v súčasnosti naozaj tých posledných 10 rokov, ak nie dlhšie, je taký veľký boom záujem od, o... O rómsku identitu, ako je prezentovaná práve prostredníctvom Rómov samotných. Pracujú s históriou, ktorú nanovo ako keby reinterpretujú z toho pohľadu Róma, ako to oni videli, keďže Rómovia vlastne nikdy neukazovali alebo ne, tá verejnosť sa nikdy nedozvedela, ako oni prežívali tie veci, ako sa ich dotýkali, nejaké historické represie alebo veci, o ktorých vlastne vieme z minulosti, ale nevieme ich prost, nevieme ich. Precítiť očami toho, toho Roma. Takže ten záujem aj tej verejnosti je naozaj veľký. Ja sama to môžem v nejakom zmysle porovnať možno, čo bolo, kým som robila tieto veci sama a čo sa zmenilo od vtedy, ako vznikol v 2017. ERIAK. ERIAK, kto nevie, je to Európska platforma prvá svojho druhu pre rómske umenie a kultúru s so sídlom v Berlíne, v súčasnosti majú vysunuté už druhé pracovisko v Srbsku, ak sa nemýlim. Je to naozaj citeľné, že ako náhle tu je nejaká takáto väčšia inštitúcia, to je práve prípad aj nášho múzea, že úplne iné veci sa dajú robiť, ak tu máme takúto inštitúciu, kde, ktorá má nejaký archív, ktorá niečo kolektivizuje, archivuje a zbiera ako keď by tu takáto inštitúcia nebola. A rovnako je to aj s tým Eriakom, že odkedy existuje Eriak, tak niektoré veci idú v nejakom zmysle jednoduchšie, že zrazu sa robia každý, každé dva roky prehliadky rómskeho umenia napríklad na Bienále v Benátkach. Ja sama budem v súčasnosti teraz asi za mesiac prezentovať ako Eriak v rámci trienále di Milano, kde si ma vybrali, kde budem mať solo show, čo je takisto veľká vec. Mne by zajímalo, akým spôsobom vlastne tá tvoje práca na tomto tématu ovlivňuje tebe samotnou. No, to je na veľa, na hrozne veľa úrovniach, že v čom ma vplyvňuje, ale tak akože v skratke. Napríklad v tom, že môžem sa s rodičmi rozprávať o nejakých veciach a zvedomovať im to, čo oni z tej histórie majú ako úplne vžité, že ani netušia kvôli čomu tie veci robia a ja im to zrazu zvedomím na nejakej historickej linke, že pozri, toto vlastne robíte preto, lebo. Přijímají to. A je to často pre nich ako prekvapivé, lebo tak povedzme si na rovinu, kde sme sa mali naučiť o, o našej rómskej histórii a to je presne to, že na to, aby sme sa o nej dozvedeli, musíme byť úplne na vysokom nejakom stupni toho vzdelania. Nemáme to v primárnom vzdelávaní, neučíme sa v dejepise na základnej škole alebo na bežnej škole o, o našej rómskej histórii. Takže veľmi som rada, že prostredníctvom vlastne skúmania seba samej a tej svojej identity sa dostávam k obrovským historickým súvislostiam, ktoré som si predtým ani nedokázala uvedomiť. Tak ja som vôbec netušila o veľa veciach, ako vyzerali represie voči Rómom v minulosti. Že napríklad vo Valašsku bolo otroctvo a podobne, alebo v Škandinávii, ako sa správali, a v Holandsku k Rómom. Vlastne každá krajina sa, počiním, veľmi veľmi zle správala a o týchto veciach som nemala znalosti historické a dnes sa o nich dozvedám, takže je to, je to fajn pre mňa. Ďakujem moc za tvůj čas. Všichni zveme na výstavu Pundra do Drom Otevřená cesta v Národopisném muzeu v Praze. A přejeme ti hodne inspirace do další práce. Ďakujem. Ďakujem, Malice. Ďakujem veľmi pekne. A těšte sa na ďalší díl pořadu Tuketalk.